ktorú musím povedať, že veľmi rád chodím do Dunajskej na ligový zápas, nakoľko perfektný štadión, perfektná atmosféra, takže radosť hrať v takomto prostredí a myslím, že aj celý náš mančat sa vlastne na tú atmosféru tešil. K zápasu, paradoxne prvý polčas sme prehrali 1-0 a myslím, že tam sme mali výraznejšie pod kontrolou, mali sme dostatok situácií smerom dopredu, okolo 16-ky v predfinálnej fáze. Sme sa dobre vedeli vykombinať, uvoľniť, len chýbala na finálna prihrávka taká, ktorá by smerovala ku golovej šanci a ku gólu. Druhý polčas, keď domáci trošku zvýšili obrátky a dostali nás mierne pod tlak, tak v tej fáze práve sme vyrovnali a od toho momentu si myslím, že ten zápas sa lámal tak, že kto dá ten druhý gol, ten aj vyhrá. Myslím, že tú rozhodujúcu šancu, takú tú najvýraznejšiu šancu sme nepremenili my, Nermianský Štamal, absolútne toho škoda. Ale s bodom sme spokojní a ja som rád, že napriek množstvu zápasov za posledných 5 týždňov chalani to absolútne bez problémov zvládli, že fyzicky to bolo bezproblémové a dovolím si tvrdiť, že ešte v závere sa to lámalo v náš prospech. I think that we played a good match. We had more chance than our opponent, that is a strong opponent. Very physical team, very dangerous in the set pieces and standard situation. I think that tactically was a good match played by both team. Good time of playing. In general it was a good match, but I think that we had much more chance than them. We suffered three or four counter-attacks in the second half. And in the second, I think we could receive also the second goal. But when we score our own goal for the 1-1, I think that at that point we could be minimum 2-0. And I'm a little bit disappointed for the result, but not for sure for the match that the player played tonight. Takže myslím, že to bol dobrý zápas, ktorom sme mali viac šanci ako dnešný náš veľmi silný súper, ktorý má naozaj silné mužstvo, aj fyzicky silné a je veľmi nebezpečné a hrozí veľmi zo štandardných situácií. Obidve mužstva podali takticky výborný výkon a odohrali naozaj veľmi dobrý zápas, ktorom tam v druhom polčase sme tam trpeli párkrát pri troch, štyroch nebezpečných protiútokoch, kde sme mohli aj inkasovať, ale si myslím, že sme mali my viac šancí a keby sa nám podarilo za stavu 1-0 pridať ten druhý gól, tak sme dotiahli ten zápas do víťazstva. Sklamaný som z výsledku, ale s výkonom mužstva nie. Tak výkonom mužstva môžem byť spokojný. Nech sa páči, priestor pre vaše otázky. Kupom dať Polska, 7 bodov vás dneska stredá po troch kolách, je to pre pána trénera príjemné prekvapenie? Prečo chodilo? We have 7 points in 3 games. Is it a positive surprise for you? It's not a surprise. We are working to win, not to lose. This is normal. For sure, this team is exactly the same team of the last season. The players are the same. They are working well. They are trying to do all their best, and I'm very happy for this. But I said since 1 month that we need 3 players more, and the club, the board agree with me. We are waiting for those 3 players, because in this way the team could be much more complete, could have different solutions, not only under the numerical aspect, but also under the tactical aspect. So this is what I ask, this is what I wait, and I'm confident in the club. Nie je to pre ňa prekvapenie, v podstate každý deň robíme preto, aby sme teda tie výsledky dosahovali. Tento tím je totožný, alebo viac menej rovnaký, ako bol v minulej sezóne. Hráme v podstate s tými istými hráčmi a tí hráči robia naozaj, pracujú veľmi dobre, odvádzajú v každom tréningu a každý deň svoje maximum. Pred 6 týždňami alebo pred 2 týždňami som povedal, že potrebujeme ešte troch hráčov, čakáme ešte troch hráčov do kádra. S čím súhlasilo vlastne vedenie klubu, takže
čakáme týchto hráčov a s nimi by sme boli ešte kompletnejší a mali by sme ešte viac možností, nielen teda, čo sa týka počtu, ale aj z taktického hľadiska. Vlado? Vlado Pančík, Slovenský rozhlas, na hostujúceho trénera pána Končára. Mužstva po tom, ako skončia svoje ročné kvote, pohárové mnohé zvyklo niekedy. Zaznamenajú úplne výkonnosti výmetrov, už výmetrov, ktoré hrákajú na prvnosti na kvotele, ale horšie vyhorením. U vás to ale nevýkla, keby vás tá európska liga ešte nabudila, že naozaj z toho mužstva išla energia, napriek tomu, aký ťažký zápas mal od noha. Či vás to ale neprekvapilo, akým spôsobom naozaj to mužstvo bolo drahé? Kolega Heger mal tesne povedal na príprave pred zápasom, mal výbornú poznámku a pred mužstvom perfektnú myšlienku, že aby sme neprehladili na ligu. Aby sme udržali tú úroveň tej európskej ligy. A to bude potom OK. Takže toto chceme udržať. Vlastne úroveň toho posledného mesiaca, posledných 5 týždňov a tú úroveň udržať aj v tej ďalšej ligovej súťaži. Ďakujeme, nech sa páči, ďalšie otázky. Jedna otázka len na to pána trénera. Lukáš Čmelník je v pozícii napravníka, ten bol aktívny. Závere, čo si myslí pán tréner o jeho výkonoch a prečo je vlastne napravníci? Ok, question pre mňa. Lukáš Čmelník, je základný bench, je to substitute. How do you see him play today and what is his situation or status in the team from your point of view? I think that Šmelík, just like all the others, are part of this team. In the moment in which I will see him able to play 90 minutes, probably I will give him the opportunity to play 90 minutes, but only that moment. Je takou istou súčasťou týmu ako každý ostatný, všetci ostatní hráči. Momentálne ho zatiaľ nevidím ako hráča na 90 minút, ale keď ho teda budem vidieť, že má na to, tak dostane tú šancu určite. Môžem sa páči, ďalšie otázky? OK, áno. V podstate podobnú otázku na pána Renčana. Vy máte na hlavičke dvoch veľmi skúsených hráčov, Mareka Sapanu a Leboša Lačného. Je to náročné, v podstate nejaká než komunikácia s nimi, ale vysvetlili túto pozíciu, predsa len každý by najradšej hral, ale máme to možno pán Renčana. Presne tak, každý najradšej hral, ale vždy je to, nielen o tých 11, ale o celom tom kádri a v podstate každý jeden bol použitý a už je v prebehu ďalšej ligovej sezóny bude použitý, takže každý jeden je dôležitý. Možno v tomto momente je menšia minutáž, ale to sa môže obrátiť opačne. Takže sú platnými členmi tak, jak každý jeden, ktorý tam je. A som rád, že v podstate že fungujú. Keď potrebujeme, aby naskočili, tak naskočia bez problémov.